Budapešti ocino našepkáva. A kde ešte? Havířovie. Áno, Havířovie. A ešte nám ocino niečo našepká? Češine. No, precestovala veľa. Ukážte medaily. Je to naozaj medailistka v karate. Tento pokles je Ingridka pre teba. Takto tak poupratujeme, nech to máme zlaté na zlatých, strieborné na strieborných, že? No a poď, povieš nám, čo nám tu teraz predvedieš a ukážeš. Ja ti to upracujem, ani jednu si nevezmem. Čo nám ukážeš? Karate. Ako sa to cvičenie volá? Tak ako kýč. Tak to ja neviem povedať, ale Ingridka vám to teda povedala. No a my sa teraz na to všetci pozrieme, ale poď sem do stredu. To sme sa tu v zákulisí teda dozvedeli. Ingridka Marková, veľmi šikovné dievčatko z materskej školy na ulici Janka Krála. No a teraz sa nám ešte predstavia detičky.